No, Jedno bezlobkové cesto a z neho 4 druhy koláčov? Ideme na to. Pre jemné a vláčne cesto použijeme až 3 druhy múk, ktoré si nasypeme do misky a k nej pridáme ostatné suroviny, ako je vanilkový cukor, maslo, ktoré musí byť izbovej teploty a žltky. Všetko spolu zamiešame, rozdelíme na 4 časti. Do prvej som dala mak, do ďalších som dala škoricový cukor a trošku škorice, do tretích som dala kakao, no a posledné som nechala také, aké sú. Cesta som zabalila do folie, dala do chladničky, no a potom vyvalkala a vykrojila rôzne tvary. Ideálne je si vyvalkať to cesto, dať ho na chvíľku do mrazničky a potom vykrajovať, vtedy to ide úplne najlepšie. Prichádza moja najobľúbenejšia časť a to je plnenie. Makové som potrela lemon cardom, linecké som potrela s džemom, kakaové s nutellou, no a na vrchu som spravila takúto dekoráciu z čokolády. Sú výborné. Toto je ešte lepšie než lepkové. Vianoce môžu oficiálne začať.